sustain preklady v podstatě budovy a pozemky. To znamená každý nehnuteľný majetok. Takže je to v podstatě to isté, akorát na tie budovy sa pozeráme aj s pozemkami, že to musí aj niekde v nejakom geografickom a demografickom prostredí byť začlenené a trošku komplexnejšie sa na to pozeráme, ale v podstate je to veľká časť toho je facility management. Čo by som chcel povedať z minulosti, čo sme sa naučili z tých našich spoločných konferencií s infokusom, ja by som chcel vlastne v rámci agendy sa trošku obzrieť na posledný ročník 2013. My sme vlastne túto spoluprácu začali pred 4 rokmi, kedy bola prvá konferencia, potom sme jeden rok vynechali. Tam nám skrižila trošku rytma plány, krátka nenašli sme vhodný termín, tak sme jeden rok pauzovali, potom bola minulý rok a tento rok sme spoločne prišli sem, lebo sme presvedčení, že sa tu stretávajú tí správni ľudia. Takže som rád, že tu môžeme byť. V druhej oblasti by som chcel povedať, niečo o tom, prečo vôbec sa zamýšľať na facility managementom. A chcel by som upozorniť na to, že veľa facility manažerov dnes na Slovensku, ja to odhadujem 90%, robí predovšetkým facility maintenance, čo je vlastne operation, prevádzka. Je to inak veľmi nevďačná úloha, keď som na tým tak rozmýšľal, ak som to počúval, tak v podstate sa stávajú takým poslom zlých správ pre svoj manažment. To znamená, facility manažment asi najčastejšie prichádza vtedy, keď sa niečo pokazí, niečo treba opraviť, niečo treba dobudovať. Tak vždy je to ten, čo pýta peniaze. Viete, a keď vám niekto chodí a potom pýta peniaze, tak časom prestanete mať rád. Ja by som sa chcel dostať k tomu, aby som vám predstavil trošku tú platformu, ktorý by vám mohla pomôcť svojim know-how, toho 3D je nejak postavené ako software, je tam veľa biznisového know-how, jak vám pomôcť sa stať z toho zlého posla na človeka, ktorý dokáže tomu biznisu pomôcť. To je druhá vec a nakoniec nejakú pozíciu IBM s Gartnery a nejaké customer case. Tým customer case sa nebudem veľa venovať, ale v podstate to sú parametre, ktoré si môžete prečítať. Ja som sa dal do tej prezentácie, kto bude mať záujem, rád zašlem, môže si študovať. Dobre. Takže čo sme sa naučili minulý rok na eFocus konferencii, ktorá bola takisto venovaná facility management? To, čo som povedal, ten fokus je na ten maintenance. Problémom je budget forecasting. Od veľa z vás som vtedy počul budget forecasting. To je pre nás problém. Ale prečo to je problém? Lebo veľa podnikov, veľa firiem vlastne nevie, v akom stave presne sa nachádzajú jednotlivé facilities. Hej, to je to, čo tu hovorili tá dvojica Búbka Kofeli. Kofeli. Prvé, čím začali, bola nielen internetalizácia, že spísali, že máme takéto Google, ale v jakom sú stave, odpočili si to. Naozaj sa poznať. Jeden náš zákazník z Utilit napríklad robí pre jednotlivé asety tzv. Health Index. To znamená, obloduje, pokategorizuje jednotlivé položky, jak vyzerajú základy, jak vyzerajú náklady, ale Health Index ide pod 3, ideme robiť rekonštrukciu. Veľmi dôležité. Potom viem forecastovať budget. To, čo sme tam videli, veľakrát facility manažeri si vyberajú facility management providera podľa toho, či s ním prichádza software. Správna otázka je, či tento software naozaj slúži celému tomu podniku a dokáže pokryť celú oblasť facility managementu, alebo len tú operations, ktorú vlastne ten provider tých služieb, keďže služby sú predovšetkým operations, má. To znamená, nie je to facility management software, ale to facility operations software. Čiže pozor na to. A v tom čase sme mali produkt Maximo ako náš kľúčový offering, to aj ostáva.
prípade, že budeme hovoriť len o facility operations. Ako náhle hovoríme o facility managemente ako širšej téme, tam už maximo z toho vypadáva a nastupuje riedba. A minulý rok som práve na tej konferencii priniesol takúto zaujímavú správu od Aberdeen Group, ktorá hovorí o tom, na tomto prvom, na tej tabulke, môžete vidieť taký assessment, kde sa nachádzate v oblasti facility management. Hej. Ktoré ukazovatele o tom hovoria. Čiže ak sa vám podarilo znížiť energiu len o 2%, tak to ste tzv. Lagáty, to znamená, dalo by sa to preložiť ako losing, čiže to nie je moc dobre. Hej. Ten average je niekde okolo 5%, kostuje sa proces. Čo ma stojí jeden proces v rámci facility managementu? Je to viac ako 11 dolárov. Je to zle. 11 dolárov je niekde priemer. Čiže tam niekde by ste sa mali vidieť. To je len pre vás taká krátka informácia, aby ste sa vedeli zorientovať, kde asi ste. Hej. Top market pressures. To vyskýva z toho, čo som povedal na začiatku. Posledný pýta peniaze. Samozrejme, ak reaguje manažer, znižte, hej, dajte dole operating cost, hej, znižte. Ale celé čaro facility management samozrejme nie len v tom, budeme o tom neskôr hovoriť. Hej, a tu sú jednotlivé potom, ak chcem znižiť, čo musím urobiť, aké vlastnosti a aké sú tam enablery, to znamená, čo mi to umožní. Samozrejme, je tam building management systém, spomínaný už bol tu dokument management systém, ako zdokumentované, samozrejme workforce management, čiže podpora systémom. Jeden zo zákazníkov, ktorý sú tu, mi včera povedal, že keby bol taký jeden software, ktorý by tu všetko tak dohromady a naraz vedel a dal do súvislosti, tak môžem vám povedať, že taký je. Taký určite existuje. A ďalšia otázka je, prečo sa zaoberať facility managementom. Je to naozaj len kvôli tým kostom. Veľmi sa mi páčila tá prednáška o energiách. Hej. A celosvetové budovy konzumujú 42% všetkej elektriny. V Spojených štátoch je to až 70%. New Yorku, v meste New York, čo sa týka CO2 emisí, 80% CO2 emisí v New Yorku máme následovné budovy. A sú number one, naozaj kontribútorom, to znamená number one, ktorí vypúšťajú CO2. Prosím, koľký z vás sú meraní, alebo vôbec tie spoločnosti, ktoré zastupujú, sú merané na podľa CO2, platia si nejaké poplatky? Je to niekto taký? Koho? Určite. Pája? Čiže určite, že je to niečo ďalší. Nesmelo sa priznávať, že to nie je hanba. Hej, môžete všetci kľudne zvýhnuť ruku. Ja tu nie som na to, aby som vás určite za to napomínal alebo nejakým spôsobom. Takže každopádne energia je obrovský problém. Čiže jednoznačne sa dá povedať, budovy sú jedným z najväčších majetkov spoločnosti a najväčším konzumerom, čo sa týka elektriny, energii a samozrejme operation cost. Prevádzkových nákladov. Čiže zožerujú, sami seba zožerujú. Za čo to bolo? 12 až 15 rokov? Jak to hovoril pán Tesla? Triniga je software, keď sme sa včera rozprávali, dneska pani Čarová hovorila o vyhorení, či sa nám to nestáva. Na VMI sa to nemôže stáť, lebo nám furt niečo kúpia, nejakú novú hračku. Čiže Triniga je naša nová hračka, ktorú aj VMI kúpila. Je to software, ktorý vznikol na podnet veľkých real estate spoločností. Tu je vlastne zobrazený advisory board, ako vyzeral v roku 2011. Je tam zastúpený public, je tam zastúpený commerce, čokoľvek chcete, ale predovšetkým ja hovorím, že toto je software, ktorý nadizajnovali naši zákazníci. Ak si doberiem tie základné hodnoty, základné riešenia, ktoré Triniga vám ponúka, a priznám sa, že keď som išiel sem s tým, tak som si hovoril, jak si pamätám ten facility management, keď sme robili tie konferencie, tak
to budeme stále len tu v tom operations, ale dneska počúvam, že space managementu bola Tatrabanka, veľmi pekne hovorila, hej. Capital Projects, pán Brestovanský veľmi pekne hovoril o tom, jak treba pripravovať projekty. Čiže súčasťou facility managementu je to, že už keď sa pripravuje projekt, tak sa musí ten facility manager toho zúčastňovať. A samozrejme musí vedieť dávať aj relevantné vstupy pre svoj management, ktorý potom vie urobiť správne rozhodnutie. A rozhodnutie pri facilitách sú vždy tri možnosti. Kúpim, predám, prenajmem. Tieto tri možnosti. A toto musím vedieť zvážiť, to musím vedieť jednoducho zmerať, jakým spôsobom ja toto viem nejakým spôsobom ovplyvniť. Ja, a ešte by som chcel, čo ma zaujalo na prednáške zo Slovnaftu je, že vlastne facility management neslúži len na to, aby ľudia mali kde sedieť, ale aby to naozaj facility slúži ľuďom na zlepšenie toho nejakého pracovného prostredia. Čiže projekty typu nie len budova, a tu teraz sedte a tu máte lavice a keď skončíte robotu, tak máš domov. Hej, facility management, koľko strávime času v práci? Asi najviac, toľko nie sme doma. Hej, čiže potrebujeme tam vytvoriť prostredie, ktoré nebude len na prácu, ale bude aj na niečo iné, že doplnkové služby musia tie facility posilovať. Space management ako taký, samozrejme, niekto sa na to díva z pohľadu cost allocation. Hej. Tatrabanka videli sme pohľad to, ako vedia od oddelenia lepšie spolupracovať. Ale space management predovšetkým z pohľadu úspor je o tom, ako zosúľadiť požiadavky biznisu s tým, čo facility management alebo facilities ako také môžu ponúknuť. To znamená, tu mám požiadavku, tu mám ponuku. Hej, a toto musí byť v nejakom súlade. Hovorí sa, že kto to má tak na 80% vyrovnané, hej, to znamená, že jeho ponuka priestorov je zhruba na, alebo teda požiadavka je na 80% celkových priestorov, tak je na tom fajn. Dnes žijeme v období, kedy je tu kríza, menia sa biznis zámery, potreby, príjmajú sa ľudia, prepúšťajú sa ľudia, priestory dynamicky. Hej. A space management nie je len o tom, že áno, teraz vieme správne, vaše oddelenie dostane dneska na účet, hej, pripísané toľko a toľko kosov, lebo vy ste to okupovali toľko a toľko metrov štvorcových. Áno, je to potrebné, ale to nie je ten cieľ. Cieľom musí byť zefektívnenie toho, že ja mám budovu a viem ho využívať. Ale musím vidieť celé svoje portfólio a musím vidieť to, že toto mám prenajaté, to mám stojí toľko, tu mám takú budovu, ktorá zrazu mi vyjde, že energeticky na metre štvorcový je najnáročnejšia, to mi pomáha, budem chcieť predať. A samozrejme, ten, kto obýva, ten obyvateľ, to je nejaká business unit, je nejaká jednotka, a ten povie, no ale prečo ty ma čaruješ takto? Ja za to môžem, že tu ja som nešťastný v tejto budove, ktorá je energeticky náročná, preto ja mám byť potrestaný. Hej? A zrazu začne ten dialog. To je dôležité, čo som ja pochopil, že veľakrát chýba ten dialog medzi facility manažermi a managementom v spoločnostiach. Čiže musím vedieť, koľko a do čoho investovať, prípadne či vôbec investovať. Hej. Operations nebudem spomínať takto vôbec, lebo tam sme všetci doma, to všetci vieme, a to je dneska kopec spoločnosti, ktorí sú providery, vedia perfektne robiť všetky tie práce. Najdôležitejšie v rámci Maxima, čo sa týka operations, sme zadefinovali pre facility management servisný katalóg, ktorý má katalóg na služby týkajúce sa facility managementu. A ja som to minulý rok spomínal, možno si to niekto pamätá schválne, že koľko asi typov služieb tam bude, koľko je položiek v tom servisnom katalógu. Možno si to niekto z minulý roku zapamätal a možno niekto uhádne. Nechce sa nikomu? 400. Dosť? Málo? Veľa? Neviem. Ja si myslím, že akurát asi toľko treba, možno ešte vybudne, alebo že vybudne. Jednotlivé oblasti, to znamená, to, čo rieši Trieniga, zlepšiť operations, to znamená zvýšiť efektivitu toho, ako prevádzkujem a za čo prevádzkujem. Increase return on facility asset, to znamená, ako sa mi to vracia, že mať nástroje pre analytiku nad tým, že
Jedna z vecí, o ktorej sme sa včera bavili pri tom dobrom víne, bolo, že áno, Filipe je skvelé riešenie, pokrýva všetky oblasti a má jeden veľký problém. Nenormálne hladná na dáta. Ak ten systém nenaplníte relevantnými dátami, tak ho nikdy nedostanete. Náš základný, ktorý som spomínal z energetiky, po uvedení na Maxima do prevádzky, on chápal, že tí montéri potrebujú niečo, čo im pomôže lepšie ich zorganizujú, aby vedeli kedy a kam majú ísť, aby ten správny človek bol správny čas na správnom mieste. To bolo všetko fajn. Ale najväčší benefit prišiel až na tom, keď robili druhú fázu projektu, ktorú si vymyslili až na základe toho, že bežali tú prvú. To už prišiel na to, že montér dojde na miesto a zrazu príde na to energetické, že to nie je stýkač. A na to sú odpovedí, že nemám tu nástroje. Čo sa stane? Najdrahší zásah. Sadne do okna, ide preč. Zmrhaný čas, zmrhaná energia. A hlavne nie je to vykonané. Celý plán sa nabúdáva, všetko zle, všetko zle. Čiže oni dneska dali nádherné nejakú bolestu, majú tablety, no myslím, že majú Panasonicky vysoko odolné a všetko, jak príde tam, odrobí len obyčajnú nejakú preventívnu údržbu, okamžite robí inventúru, revíziu, pozrie, áno, že nie to, naozaj tam tento spíš. Hovorí, tento dvú zákazník hovorí, najväčšia hodnota Maxima pre mňa je, že viem, čo mám. Keď viem, čo mám, viem, jak sa mám to starať a viem robiť ten budget forecasting, o ktorom sme hovorili minulý rok, že je jeden z veľkých problémov. A čo sa týka energii a carbon footprint ako jedna z vecí, emisné hospodárstvo a vôbec hospodárstvo s odpadom je vec, ktorú treba jednoznačne riešiť. Energie a voda dneska, neviem, či ste sledovali správy, veľa sa hovorí o vode, o Slovensku sa hovorí ako o vodnom Kuvajte, máme strašne veľa vody, takí sme bohatí. To je fantastické, ale je neuveriteľné, že množstvá vody sa míňajú a čo som ja prekvapený, ja celkom tomu nerozumiem tie štatistiky, ale možno mi to niekto z vás z operations vysvetlí, ale až 50% vody, ktorá vchádza do budúca, nejakým spôsobom stráca. A kde sa tam stráca, neviem, ale stráca sa, to znamená, je stratená, je vyprhaná na nič. Takže to je mohlo byť celkom zaujímavé, kde sa to deje. Každopádne určite carbon tracking je to, ja viem, že táto oblasť toho riešenia, to je to vysvedčenie pre nás. Ako ste si urobili, tesili tí manažeri svoju prácu a že jak je to celé efektívne, lebo energia je univerzálna veličina, ktorou sa dá meriť všetko. No a keď si zoberieš tento obrázok jednotlivých tých riešení, ktoré robí Triniga, ja by som chcel tu, nechcem, viete, tých nadpisov je tam veľa, ale upozorniť na to, jak je to pekne previazané a pod každou tou oblasťou, a toto mám bližšie, BC Hydro, General Electric, Nokia, tam máme zase telefóny. To sú referencie, ktoré sú na konci tejto prezentácie uvedené aj s jednotlivými benefitmi, čo sa dokázali s Trigou, prenotlivé tie možnosti. Ale increase revenue je nejakým spôsobom určite prepojené s ďalšími parametrami, ale increase return of assets. Znamená eliminate insufficient price cost building. To znamená, návratnosť assetu samozrejme závisí od kostov. Čiže takto by som mohol pokračovať. Prichádzam na to, že jednotlivé tie veci navzájom takto súvisia, ale aj takto súvisia. A to vie. A samozrejme, operations, keď si toto zoberiete a prečítate si tie jednotlivé veci, to sú ceny, ceny. Kde je úspojiť? Nie je to ľahké, je to obrovský tlak na vás, facility operations, ale čo vieme sa s tým zarobiť. Kto by sa chcel zoznámiť s tými green, alebo teda s tým lead, s týmito, som povedal, stratégiami, si môžete napísať, že usgbc, čiže usgbc.org, to je Green Building Council, je to organizácia, kde sa dá dočítať. Čiže celý ten systém je nejak
nejak postavený na nejakých princípoch, predovšetkým sú to procesy. Hej. Dneska tu pani Čarapová hovorila o procesoch, hej, ako sú dôležité, ak je dôležité, aby tí ľudia vedeli na seba navezovať, robiť kedy čo majú. Čiže celá tá navigácia je proces vedieť. Znamená, tí ľudia len vlastne sledujú inštrukcie, ktoré im dáva tento systém. Je tam až 700 prekonfigurovaných best practice procesov pre facility management. Čiže nemusíte si ich vymýšľať sami. Tieto ďalšie dve oblasti, performance management a reporting, je predovšetkým o vlastne nejakom, sa to volá v skratke dvojité VCM, to je Workplace Performance Management, a to je vlastne kompletná analýza. Je za tými dátami, ktoré sa vám vedú, v podstate komplet urobiť celú analytiku. Je to jedna technologická platforma, nič ďalšie k tomu nepotrebujete. To znamená, nepotrebujete si, ak teraz, keď som spomínal tú analytiku, vedľa stávať ešte nejaký data warehouse, ktorý vám bude robiť analýzu vašich dát, alebo napríklad prediktívny manažment. To je dneska veľká téma, či už je to v operáciách, v prevádzke sieti, alebo aj v prevádzke kde už dneska sa nehovorí o tom, že to, čo hovoril pán Večnársky, že nevie tam zostať to čidlo. To už za tým by sme mali byť, že výkupci nevie byť čidlo, aby sledoval, čo robí kotolžu. Aj to už by sme mali vedieť sledovať a zbierať. Ale čo je dôležité, zbierať dáta tak, aby som vedel dopredu, že prediktívne, že či sa mi niečo ide pokašať, hej? Pokaziť, havarovať. Viete si predstaviť, že by ste mali aute, nejakú, dneska sú auta také inteligentné, že vám zahlasujú cyklistu, to je tým autom, čo je za ním, hej, tak sa ďalím a tak ďalej. A predstavte si, že ste mali auto, ktoré keď narazíte, tak vám povie, že nazrazili ste. Dobrá signalizácia. Hej, dnes ten monitoring tak vyzerá. Viete, že monitoring vám oznámi, že vaša aplikácia zhasla. Takže to asi nie je ten správny prístup, preto hovoríme, že treba mať predikty. Jedna technologická platforma, ešte sa vrátim k tomu, je to predovšetkým, táto výhoda je v tom, že obrovské redukuje development znamená vývoj softvéru. 90% vecí je tam urobené, ak ste videli, z toho councilu, ktorý je okolo 3 od tých najväčších spoločností, ktoré tomu naozaj rozumejú, tak, aby to bolo naozaj dobre. Prosím vás pekne, veľakrát, ja hovorím, že na Slovensku je to tak, ja sa tým stretávam aj v oblasti, ja predovšetkým robíme aj IT software pre management IT sieti. Náš slovenský človek si myslí, že keď niečo robí 5 rokov, to je najlepšie, a tak, jak si to on vymyslí, tak je to najlepšie. Možno je to najlepšie pre neho, ale nie je to spoločnosť. Takže ja vás len jedno prosím, spúste sa na tým zamyslieť, či naozaj 20 rokov fungovania takých veľkých spoločností a takého kancilu naozaj nepríde sa nejaké know-how, čím ste ho nevedeli využiť. Skutočne veľkou pokorou vás o to prosím, není to na vás tak, že teraz máte mi nosiť objednávky. A rozmýšľajte nad tým, prosím. Že či naozaj je to. Na interoperabilite je posledná vec. Akýkoľvek systém sa potrebuje integrovať, ako hovorím o space managemente, microsession, AutoCAD, najčastejšie formáty gestorových dát, čiže kompletne celé tie mapy, ak máte, či už vy máte v AutoCAD alebo MicroStation, viete do toho dostať. Dobre. No, keďže máme málo času, tak je to toto už asi preskočí. No, a teraz znovu tento obrázok, ktorý sme začali. Hej. Prečo sa o to zaujíma? To. Kto by sa mal? Čiže je to CEO, že operation officer? Je. Je to CEO, ktorý záleží na tom, jak tá firma vyzerá, aký má iný, čo sa týka CO2 emisí? Je. Je to CFO, ktorý sa stará o to, že koľko peňazí na to minia? Je. Hovorte s nimi, ja si myslím, že vás budú počúvať. Lebo ak sa spojíme, prinesieme im správu. Nie tu, že dobrý deň, potrebuje peniaze, pokazujú sa nám toto. Hej, vy
príkladom, my dieťa nefunguje, potrebujem za 100 000 eur, lebo treba vymeniť. Vy ste neviedli, že bude zlo? Však vyšiel až zlo dneska, ale včera sa pokazil. Takže poďme priniesť týmto ľuďom úplne inú mesič, nie o tom, ja sa nám čo kazí, ale ja budeme naozaj pozornosť tomu podniku, aby fungovalo lepšie. A veľmi kladúčo z Gartnera, toto je kvartán z roku 2013, 14 ešte nevydali, je to z júna, čiže čakáme na to, že vydajú. Momentálne trivika je najďalej, čo sa týka Competence of Vision, to znamená, naozaj je najvyššie hodnotená, čo sa týka vízie toho, ako toto robí. V tom Gartnerovskom ponímaní sa to volá zase táto krásna skratka, to je Integrated Workplace Management System. Čiže nie je to Facility Management System, ale to Integrated Workplace Management System. No a to som si nakoniec pripravil ešte takýto krásny koláčový graf, čo sa tu robili v koláčovej grafy, tak prečo by som ja nemal. Aby ste videli jednu vec, ktorú si všimnite. Ja si videl ten advisory board, tam boli US Department of Health, Nokia, hentaká firma, veľká. A teraz si mohli povedať zase, to je veľká firma, zase pre tých veľkú firmu. A to nie je pre nás. A ja hovorím, to nie je práve. Mid-size commercial companies, najväčšia časť toho považia. Tu sú tie slúbené referencie, tie si môžete prečítať, môže. A úplne na záver ešte dopár pekný rok, čo sa týka referencií